89. som mal 18 rokov. Bol som na tomto námestí, tak ako možno, že niektorí z vás. Je tu veľa mládeže, ktorá tu nebola vtedy, ale proste pred 23 rokmi, keď sa tu štrngalo kľúčami, tak boli predstavy o lepšej spoločnosti, spravodlivej spoločnosti, kde nebudú vládnuť nejaké politické, nazvem to otvorene, že politické hyeny, ktoré si uzurpujú moc. Boli predstavy o slobodnej spoločnosti, kde sa ľudia budú hodnotiť nie podľa toho, kto je komu kamarát, kde nebude klientelizmus, kde nebude rodinkárstvo. Boli idei o spoločnosti, kde ľudia budú hodnotení podľa toho, čo dokážu, podľa svojich vedomostí a schopností. V tej dobe v 89. bol reálny socializmus. Dovolím si porovnať aj minulosť, aj prítomnosť. Ten minulý režim mal veľa negatív. Nebola sloboda prejavu, nebola sloboda pohybu, boli uzavreté hranice, kto chcel cestovať, potreboval hromadu povolení, ale boli sociálne istoty, boli kvalitné, lacné potraviny, bolo školstvo, bolo vzdelanie. Bežným ľuďom sa žilo výrazne lepšie, než sa bežným ľuďom žije teraz. Či si to priznáme, či nie, je to tak. Čo ľudia vtedy chceli? Aby ten systém, ktorý mali, ostal zachovaný, ale aby sa do spoločnosti dostalo viac slobody. Za to sa pred 23 rokmi štrngalo kľúčmi na námestiach. Po 23 rokoch tu máme čo? Povedzme si to otvorene. Máme tu naozaj opäť to, čo bolo pred 23 rokmi, len v horšej forme. Máme tu zase vládu strán, kde rozhodujú o všetkom politickí nominanti, kde človek, ktorý nemá nejaké politické konexie a politických kamarátov, teraz sa otvoríme západu, západ sa otvorí nám, že skončí napätie, skončí studená vojna, že ľudia budú brat bratom, budú bratmi a sestrami, že západ nás príjme medzi seba. Bohužiaľ, po 23 rokoch vidíme len naozaj diktát Bruselu, vidíme kvóty, ktoré zabili našich poľnohospodárov, vidíme kvóty, ktoré zabili naše cukrovary. Na Slovensku sa prakticky žiadne potraviny nevyrábajú. Ešte aj Palma v Bratislave, v podstate, ktorá bola vlaková loď slovenského potravinárstva, že vyrábala kvalitné oleje. Tak možno viete, možno neviete, teraz funguje naozaj len ako balička. Vozia olej z Maďarska, z Rakúska, tam ho prebalujú a predávajú ako slovenský produkt. Do takéhoto štádia sme sa dostali. V podstate idei pred 23 rokmi boli nejaké úplne iné. Čiže ak sa chceme doplniť ohľadom tej diskriminácie ekonomickej, naozaj je to tak. Ja som o tom písal blog na iTrende, kde boli spísané vlastne všetky tie stimuly daňové, ktoré dostali títo zahraniční investori, ktorí dávajú ľuďom okolo 500 eur mzdu. Je to vo výške 121 miliónov eur. Tak ma to rozšertilo, lebo ja som tiež takisto proti stimulom, lebo to deformuje trh, ale naša vláda sa oháňala s tým, že vytvoria sa pracovné miesta, nebude sa prepúšťať, tak za týmto účelom som asi pred mesiacom zriadil dotazník pre malé a stredné firmy, pre malých a stredných podnikateľov, aby sa prihlásili a dali tam jedného zamestnaného, dvoch neprepustí. A takto, keď sa ich nazbiera 100, možno 1000, tak možno, že to bude o mnoho viacej novovytvorených alebo udržaných pracovných miest, ako vláda štedro zadotovala tieto zahraničné spoločnosti. Len tak pre zaujímavosť, beží to asi 2-3 týždne, je tam vyše 100 firiem už prihlásených v tom dotazníku, a tak už je viac ako 2000 pracovných miest, ktoré sa udržia alebo novovytvoria od týchto 100 subjektov. Keď to bude takto pokračovať, ešte môže týždeň, dva, tak sa tam nazbiera možno, že 5000 pracovných miest. A práve vtedy pôjdem na vládu a budem žiadať daňové stimuly pre týchto malých a stredných podnikateľov.
Je to na e-trende a keď si to chcete ten stimul, ten dotazník nájsť, tak choďte na moju stránku huran.sk. A ešte som chcel povedať, potom pustím zase slovo Jara. Počkej. Ešte niekoľko myšlienok. My Slováci z histórie, keď sa pozrieme späť nejakých 1000 rokov, 2000 rokov dozadu, máme povedz, že vieme pracovať. Slovania boli veľmi dobrí bojovníci, boli veľmi dobrí remeselníci a jediná naša nevýhoda bola, že Slováci boli prílišní individualisti a nevedeli sa zjednotiť. To bol dôvod, prečo nás pred 1000 rokmi pokorili maďarské kmene, ktoré v tej dobe neboli na takej technologickej úrovni, neboli ani takí dobrí bojovníci, ale vedeli sa zjednotiť. Hej. Čiže za 1000 rokov potom, keď sme boli pod Uhorskou ríšou, tak nejakým spôsobom nás vyšľachtili na ľudí, ktorí sú tvárni, ktorí sú, by som povedal, pokorní, ktorí sú skromní. Naše staré mamy nám tlkali do hlav také porekadlá, že nehať, čo ťa nepáli, múdrejší ustúpi. A ja bol som tiež učený v takomto duchu, ale teraz si uvedomujem, že to porekadlo múdrejší ústupy bohužiaľ bolo účinné v časoch, keď bola naozaj ťažká maďarizácia a kto vystrčil hlavu, tak po nej dostal. Ako z toto porekadlo nejaké, alebo ľudové príslovie vzniklo, alebo ľudová poučka. Ale teraz ja by som toto ľudové príslovie, porekadlo trošku zvrtol. Ako vravíme, že múdrejší ustúpi. Lenže pokiaľ múdrejší ustúpi, tak všade vyťazia potom hlupáci. Hej. Keď múdrejší ustúpi, tak naozaj k moci sa dostávajú tí, ktorí si tú moc z morálneho hľadiska nezaslúžia. A ustupovať sa nedá do nekonečna. Čiže naozaj situácia je taká, že skúsme si zobrať ponaučenie z minulosti. Naozaj tá nejaká povesť o Svätoplukovi a tých jeho prútoch z pohľadu histórie bola pravdivá, pretože tie Svätoplukové prúty predstavovali slovanské kmene, ktoré boli rozdrobené a len vďaka tomu sme boli porobení Maďarmi. Takže skúsme sa trošku zjednotiť. Ako veľmi by som chcel apelovať najmä na príslušníkov policajného zboru, ktorí sú tu na zamiešaní v civile, určite ich tu viac než demonstrantov, ako chlapi. Ako teraz ste svedkami, aké máte sociálne istoty. Ako páni ministri sa zahrali na dobrého a zlého policajta. Jeden pán minister vám navrhol, že vám zoberie len 19%, a druhý dobrý policajt, pán minister, povedal, zachránil som vás, zoberiem vám len 10%. Hej. Takže prosím vás, ako policajti, ktorí ste tu, tak skúste sa zamyslieť nad tým, že kam toto speje. Skúste si prečítať Ústavu Slovenskej republiky, skúste si prečítať trestný zákon Slovenskej republiky. Pretože podľa môjho skromného názoru, keď si pozrieme trestný zákon, tak je tam taký paragraf, akože vlasti zrada, že kto vykonáva činnosť, vďaka ktorej Slovenská republika ako utrpí nejakú újmu, dopúšťa sa trestného činu vlasti zrady. Skúste porozmýšľať, že či nedošlo k naplneniu skutkovej podstaty niektorými ľuďmi, ktorí boli vo vládach od 89. roku. Ja to som není pripravený. Ja som tiež nebol, chcel som improvizovať. Tak áno, presne toto je to, že každý vieme doma, alebo každý vieme pri pive, krčme. Hej, ľudia, odhodláte sa. Dobrý večer. Ja sa len chcem poďakovať
poďakovať týmto ľuďom, aj tým, ktorí prišli, ktorí nabrali tú odvahu a zorganizovali to vlastne z ničoho, nepoznáme. Chcem povedať za Bystričanov. Ten pán sa nebal povedať to, že za socializmu bolo lepšie, ja tu nebudem obhajovať socializmus. Treba si uvedomiť jednu vec. Koľko podnikov bolo zlikvidovaných v Banskej Bystrici. Bolo tu minimálne 7 veľkých podnikov, kde ľudia pracovali. Dnes musia naše vyštudované deti robiť podradnú prácu, alebo teda prácu, nechcem hovoriť, že podradnú, ale ktorú nevyštudovali v zahraničí, aby sa uživili. Toto, čo my tu prežívame, nie je demokracia, to je jedna dobre mierená a dobre skrytá genocída. Nič viac. My sme si totiž neuvedomili jedno, že hovoríme stále o 68. Ako sme boli okupovaní sovietskou armádou. My sme boli vážení, okupovaní ekonomicky a morálne už dávno našou politickou špičkou a takisto Európskou úniou, ktorá naozaj z nás robí len smetisko pre jej výrobky, ktoré, ako povedal ten pán, sú nepoužiteľné. Preto je u nás toľko chorých ľudí, toľko beznádeje. Dobre som sa pobavila, ešte toľko chcem povedať, že vypísalo mesto, tuším, anketu o tom, akej farby má byť tu na chodník. Koho to zaujíma pre Boha živého? To, že ľudia nemajú kde pracovať. Chcú tu na, neviem, 8-miestnym bicyklom a nejakými hodinami slnečnými pritiahnuť ľudí na námestie do podnikov. Tí ľudia budú chodiť veľmi radi, keď budú mať za čo. Keď si ich budú mať kde zarobiť, prídu, či už bude ten štátán žltý, alebo rúžový, alebo neviem aký. To je všetko. Ďakujem, že ste prišli. Že ste nám teda dali kontakty, máme ich naozaj veľa, určite sa vám ozveme. Ak by ste si chceli, tak si môžeme ešte zaspievať teda tú slovenskú hymnu. Takže, ale nech príde za nejakú zastavu. Dobre, tak nad Tatrou sa blízka hromy. Nad Tatrou sa blízka hromy divo bijú. Zastavme ich, bratia, nech sa ody, stratia Slováci ožijú. Zastavme ich, bratia, nech sa ody, stratia Slováci ožijú. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo. To Slovensko naše dosiaľ tvrdo spálo. Aby sa prebralo, ale blesky hromu zbudzujú od tomu, aby sa prebralo. Patrí vám potlesk. Lepšie ako...